Perfektné. Takže čo sme videli? Videli sme zadanie vysokocvičný vozík, kde úlohou bolo túto kocku dať sem, do tohto priestoru, hociakom tvare. Na začiatku bola kocka napichnutá na vozíku, ktorý je na paso, kde je pasový dopravník. Robot na základe infrasenzora zastane 10 cm od krabice, približne tu. Dopravník sa pošle dole a robot prudko zacúva. Tým pádom stratí sa tu rovnováha a kocka vypadne. Možné vylepšenie by mohlo byť, že podobné koleso, aké máme dole, dáme aj hore.